Ľubovňanské múzeum chce prispieť k blížiacim sa sviatkom neodolateľným spôsobom. Na veľkonočný pondelok 6. apríla o 14. chystá v areáli skanzenu originálnu oblievačku. Akcia sľubuje veľa vody, kreatívne hry, no aj kopec zábavy. Kto má teda odvahu, chuť zažiť tradičnú veľkú noc, takú, akú si pamätajú naši starí rodičia, navyše vypočuť si folkloristov z Vrchoviny, nech určite svoje kroky v tento sviatočný deň namierí pod Ľubovňanský hrad. Tu je malá ochutnávka. Unikátny zážitok sprostredkúva v týchto dňoch Ľubovňianska knižnica. V jej priestoroch totiž v týchto dňoch nájdete vzácnu výstavu divadelných bábok z 19. a 20. storočia. Klasické marionety pochádzajú zo súkromnej zbierky manželov Bauerových z dnes už legendárneho Boučkovho divadla z Jaromneže, ktorého umenie obdivujú nielen doma v Česku, ale aj v zahraničí. Historické kúsky majú možnosť staroľubovňania vidieť v tunajšej knižnici už po tretí raz. Aktuálnu výstavu, ktorá by mala byť v priebehu apríla doplnená ešte aj o predstavenia pre deti, podporilo finančným príspevkom aj mesto Stará Ľubovňa. Takmer do roka a do dňa sa Ľubovňa opäť stane zastávkou pre obľúbených kandráčovcov. Po mega úspechu z mája minulého roku totiž ľudová hudba obľúbenej štvorice muzikantov mierí 19. apríla opäť do športovej haly. Bonusom budú vystúpenia viacerých hostí, orchestra Jula Solčana, zboru Svätej Cecílie i stálic Moniky Kandráčovej či Anky Poráčovej. Lístky na koncert sú už v predaji, zohnať sa dajú cez webový portál i priamo u organizátorov Ľubovňianskeho osvetového strediska. Ďalšou možnosťou, ako prísť k vstupenkám, je aj naša súťaž s Ľubovňianskou mediálnou spoločnosťou. Do televízie na mailom alebo SMS-kou píšte odpovede na otázku, koľko členov tvorí toto muzikantské zoskupenie. V Ľubovňianskych novinách zase čakáme na vystrihnuté kupóny. Stihnúť to treba do 12. apríla. Tešíme sa na vaše reakcie i na skvelý koncert.